Nesmej sa. Nesmej sa, dobre? No, pomalinky, Luci. Drž sa, Lana, a cúvaj. Na tú skalu daj nožičku. Kľud. Preto ja som išla na lepšie. No, lebo si išla s tatom. Ona sa hneď smeje. Na tú skalu, k tomu rebríku. Ja viem, len musím tam nejako tú nohu dať. Však toho Lana, prečo sa nechytíš? No. Teraz. Ľavú daj na rebrík. Aj Lana sa drž tak. Výborné, už si tam. A chyť sa toho sprúžla teraz z ruku. No, a už ideš. Už si naša. Výborné. Počkaj, na Katku počkáme. Katka, ty to dáš. No, prečo na ňu? Výborné. Ja som išla na lepšie. Áno. Lebo ty si išla s Ferom. Dobre, Katka. Prdelku, vystrčke mne. Pohode. Ja keď som to prežila, tak... No poď. A toho Lana sa drž. Na čo sa skal držíš? Obidvomi... Ja Ilovú skala. No. Nohu spusti na tú skalu, k tomu rebríku. Tam je ešte taký iný rebrík. Na tom obrázku to je. No to je ten ďalej. No len to musíme my túto tiesňavu prejsť. No tak ja si zjava ruky. Dobre, Katuš, už si naša. Už to dáš. Daj malú nohu. Drž hubu! Dobre, nasprúžil ľavú nohu. Na čo? Na ten rebrík. Tak ja som mala Tak, nohu. a už si naša, výborné. Nepoškrap sa. Pravú nohu nadvihni. Drž sa sprúžla. Už si naša, Katuš. No, vidíš, že si to dala. Pane Bože, 2 minúty 10. A čo trepeš? To ešte uvidíme tie skaly pri tej dole, jak sme išli. Ukáž. Problém? A ty na mňa nejsme.